Petra Humeňanská, 20-ročná konzervatoristka z Prešova. V speváckej záľube ju podporuje celá rodina a všetci priatelia. Podľa jej vlastných slov spieva neustále a úplne všade, čo pravda môže v niektorých situáciách vyzerať dosť čudne. Hrá na klavír, gitaru a bongo, spieva v skupine Dolis. Túži po voňavom umeleckom mene Georgína. Trému máva, ale odstraňuje ju tým, že sa celá vloží do spevu. Okrem spievania ju zaujímajú aj herectvo a tanec. Najradšej chodieva do prírody. Priateľa má a dokonca takého, ktorý ju vo všetkom podporuje. Okrem neho vlastní aj presne neuvedený počet psov a korytnačiek. Život hviezdy by sa jej páčil iba v prípade, že by mohla ostať sama sebou. Ak by si mala vybrať miesto dovolenky, šla by si určite pozrieť egyptské pyramídy. No, do kamery mrkáš skvele. Áno. To sa mi naozaj páčilo. Sú dve dôležité informácie, ktoré v Slovensko hľada Superstar stále opakujeme, a to je spôsob hlasovania a to, či účastníci majú priateľa, priateľku, majú alebo nemajú. U teba to teda ešte platí? Nie, priateľa nemám, ale je to moje súkromie, takže viac hovoriť nebudem. Dobrá, chceme povedať, že to nie je povinnosťou súťažiacich, aby už nemali priateľov, keď idú do súťaže. Počkaj. A chcela by si mať priateľa? Ani na to nebudem odpovedať. Martin sa snaží jednoducho. Čiže, milí mladí muži, ak náhodou teraz pozeráte, tak si domyslíte, svoje súkromie nechce zverejniť, ale rozhodne priateľa nemá, a keď dospieva, tak viete, čo by ste mohli zobrať. Ideš teraz bojovať proti tréme tým, že sa do nej absolútne vložíš, do tej skladby, tak my ti držíme palce. Petra Humeňanská, ideš to dievať! Like molasses in the sky, the boy could sing you how to move everything, always wanting more. Hitly I like for black whale and that little boy smile, black whale and that slow southern style. Like a heat wave, white lightning bound to drive you wild. Mama's baby's in the heart of every schoolgirl. Love me tender, let me cry in the aisle. The way he moved and it was so, so sweet and true. Always wanting more, he's the I like him for. Black whale. Song that he sang was for you. In a flash he was gone. It happened so soon. What could you do? Black whale and that slow southern style, a new religion.
Peťa, ty sa mi páčila už od začiatku, aj dnes to bolo veľmi dobré. Myslím si, že v tej piesni Black Velvet som počul aj to Black, čo je veľmi vysoko cenené a kladne hodnotím aj stylistov, ktorí sa s tebou pohrali. Naozaj veľmi dobre, veľmi dobre. Ďakujem. Zvládla si to výborne. Na tom pódiu pôsobíš úplne prirodzene, milo, charizmaticky, ožívaš tam úplne inak, ako keď sedíš tam za kulisy. Pre mňa si asi prvá ženská adeptka do tej finálovej desiatky. Boli tam úplne malivinké veci, s ktorými sa dá robiť. Ja si tiež myslím, že výborne spievaš, výborne vyzeráš, baví ťa to. Jednoznačne doporučujem do top 10, možno aj 5 a možno aj 3. Teraz mi chcete vyraziť dých všetci. Nechcem. Ty si barbarská princezna. Uj. Presne, z divých vajec v tom najlepšom zmysle slova. Super. Odporúčam vrele. Ďakujem pekne.